Uvedenie každého nového modelu úplne novej generácie od Škody je veľkou udalosťou pre Čechov aj nás Slovákov. Doslova takým epickým momentom. O to skôr, keď ide o nový model v novom segmente, kde Škoda doposiaľ nemala vôbec zastúpenie. A práve až dve takéto novinky Škoda uvedie ešte v priebehu tohto roka na náš trh. Obe na koncoch modelového portfólia elektrických vozidiel. Jedno bude najlacnejší, najmenší elektromobil v ponuke českej značky, druhý zase najväčším, najluxusnejším, príležitostne schopným odviesť až 7 pasažierov. Dnes sa spolu zoznámime s najmenším aj najlacnejším elektromobilom z ponuky českej automobilky Škoda, malým Epicom, ktorý má ambíciu konečne rozhýbať portfóliu elektrických modelov na Slovensku, teda urobiť z neho vyslovene ľudový elektromobil aj vďaka atraktívnej cene. Epic je prvá Škoda navrhnutá podľa úplne nového dizajnového jazyka s téčkovými svetlami vpredu aj vzadu, ale hlavne auto s nádhernými proporciami, nádherne široké, priestranné, hoci mnohí považujú toto auto za druhé auto do rodiny alebo nad ním tak rozmýšľajú, vďaka veľkorysému vnútornému priestoru pre posádku a pre batožinu určite obstojí aj ako jediné auto v rodine. Dĺžka 4,2 metra, výška 1,6 metra, šírka 1,8 metra a rázvor 2,6 metra. Svetlá výška podvozka je 14 cm, čiže nič výnimočné, vyslovene taký mestský crossover, klasické mestské auto. Aj dvere neprekrývajú prahy kompletne, ako býva na SUVčko zvykom, ale ako hovoria dizajneri Škody a technici, nemali by ste si napriek tomu v zlom počasí ušpiniť oblečenie pri nastupovaní do interiéru. Ako vidíte, Epic je vybavený aj strešnými lyžinami, čiže toto auto je krásne využiteľné, použiteľné aj na rodinné výlety, prípadne so stanovačkou, keďže ide o elektrické auto, ktoré ponúka aj funkciu V2L a teda vie poslúžiť ako záložný zdroj elektrickej energie. Či už na nejaké víkendové výjazdy alebo na dovolenku, prípadne na výjazdík na preteky veteránov, pokiaľ vlastníte nejaké pekné pretekárske auto nejakého veteránika, pretože vo vrcholnej verzii potiahne brzdený prívesok hmotnosti 1200 kg. To môže byť menšie pretekárske auto s vlečkou. Ale poďme si ukázať Epic trochu viac do detailu zvonka, keďže video je o obraze. Našmakujme sa trošku novým dizajnovým jazykom. Podľa mňa je to aktuálne najkrajšia Škoda zo všetkých súčasných modelov. Práve vďaka tej optickej šírke a širokému úsmevu, ktorý prináša nová predná časť. Špeciálne veľmi dobre vyzerá v tejto edícii First Edition s týmito oranžovými dizajnovými doplnkami. Slovenský importér sa zatiaľ vyhýbal First Edition verziám na Slovensku, keďže tie zvykli byť skôr drahšie, aj keď plne a dobre vybavené, ale drahšie. V prípade Epica si to rozmyslel a uvažuje o pár kúsoch limitovanej sérii. Verím, že keď uvidíte toto video, auto na obrázkoch, či už u mňa alebo v iných videách, tak po záujme, ktorý toto auto v ľuďoch zbudí, si to premyslia a tých počtov bude o niečo viac. Pretože práve v tejto First Edition verzii s bielým lakom karosérie, čiernymi doplnkami, čiernou maskou a oranžovo streknutými spätnými zrkadlami, touto linkou a prvkami v nárazníku vyzerá super, podľa mňa perfektne. Veľmi silnú optickú šírku auto dodáva práve predný nárazník, hlavne s týmito 8 otvormi, ladvinkami v prednom nárazníku, trošičku inšpirácia Jeepom, ale na vlastný štýl Škody. Sú to naozaj také veľké očká, v strede všetky prevzdušnené, týchto 6 kvôli chladeniu, kvôli prívodu chladného vzduchu k motoru a k elektronike. Potom dve krajiny sú zaslepené. Toto oranžové očko neznamená, že tu budete hľadať oko na prípadné ťahanie vozidla. To odťahové oko je tu vpredu, je to len vyslovene dizajnová fičúrka, inšpirácia možno motoristickým športom, alebo vyslovene odkaz na úplne prvé dizajnové štúdie, ktoré naznačovali, prezradzali, ako bude vyzerať nový dizajnový jazyk. Vpredu klasika, čierna maska TechDeck v rámci
edície First Edition, aj všetky nápisy sú streknuté v čiernej farbe, preto hovorím o tých čierno-oranžových doplnkoch, ktoré fantasticky hrajú opticky farebne práve s tým bielým lakom karosérie. Spomínané T-čko, denný svetelný podpis, no a na výber budú dve verzie svetelnej techniky. Už základ budú ledky, full ledky pre stretávací a ďalkový režim, ale tie budú parabolické. Vyššou verziou sú potom LED matrixové svetlá s ledkovými projektormi a 12 ledkovými segmentami na každej strane. Páči sa mi, že auto má všade výrazné plastové ochranné lemy z drsného plastu, nielen okolo kolies, ale plastová ochrana je aj na dverách a plastom sú lemované aj oba nárazníky vpredu aj vzadu. Epiq má ešte klasické kľúčky, Peak už dostane vysúvacie, tie modernejšie. Veľmi pekným detailom je nápis Škoda na zadných cestopikoch, opäť v čiernej farbe. Dodáva to taký punc štýlu novým modelom Škody, no a takto vyzerajú zadné T-čkové full LED-kové svetlá. V tých slabšie vybavených verziách budú podsvietené len tieto segmenty, nie až do veka batožinového priestoru, čiže tá nižšia verzia svetelnej techniky, ale myslím si, že aj tak to bude vyzerať veľmi dobre. Opäť drsný plast, aj nakladacia hrana je z drsného plastu, čo je praktické. Keby to bol iný druh plastu, trošičku luxusnejší, tak tie škrabance by tam bolo viac, na tomto druhu plastu to bude vidieť menej. Nakladacia hrana je tiež z drsného plastu, no a tu sa dostávame jeden z hlavných predností Epiqu a to je batožinový priestor objemu 475 litrov. Kufor ste už v mnohých videách videli, už prvých s maskovanými prototypmi, pretože ten chcela Škoda ukázať medzi prvými, pochváliť sa, ten kufor je krásne hlboký, využitý vyslovene až na spodok, vďaka tomu, že auto je postavené na platforme MEB Plus so všetkou technikou orientovanou, sústredenou vpredu. Tu je táto nová taška, jedna zo Simply Clever riešení pre Epiq na nabíjací kábel. Zadné operadlá sú ďalené v pomere 60:40. V prípade potreby prepravnú kapacitu si viete navýšiť. Opäť nechýba tradičná škrabka, tá sa kotví vo výklopných dverách. Máme tu dve, to neznamená, že v štandardnej výbave budete mať dve. Jedna je tu navyše, ale len na ukážku, že bežne je ukotvená tu hore. Hoci je Epiq najmenšia, najlacnejšia Škoda, vďaka tomu, že prichádza medzi poslednými a je to jeden z najnovších modelov, tak automaticky prichádza s viacerými vychytávkami, ktoré sme doposiaľ u elektrických modelov Škody nepoznali, ale dostávajú ich v rámci aktuálnych nových modelových rokov. Tým mám na mysli okrem funkcie V2L, kedy cez zásuvku viete využívať Epiq ako zdroj záložnej elektrickej energie s výkonom 3,6 kW. Je tu aj úplne nová generácia tepelného čerpadla. Je to druhá generácia, ktoré by malo byť podstatne efektívnejšie, ako to malo efektívne v prvej generácii. Už automaticky Epiq má samozrejme predhrev batérie kvôli nabíjaniu v zime. Epiq je zároveň prvý sériový model, kde to nebolo dorábané dodatočne, pretože Frank už má aj Enyaq a Elroq, ale Epiq je prvá nová Škoda, ktorá to automaticky má pod prednou kapotou. V tomto aute vám to ešte ukázať nevieme, ale určite na snímkach uvidíte, že Epiq tu môže mať taký pekný lavorík s objemom 22 litrov práve na uloženie dobíjacích káblov. Aby ste tú prednú kapotu nemuseli takto pracne manuálne dvíhať pravidelne a podopierať tyčinkou, dozvedel som sa neoficiálne, že podobne ako Volkswagen ID Cross aj Škoda ponúkne v aftermarkete možnosť domontovať si plynové spery, keďže teraz budete tú prednú kapotu otvárať pravidelne. V minulosti pri elektrických modeloch na to nebol dôvod, teraz na to je, keď predná časť slúži ako dodatočný príležitostný batožinový priestor. Aby to bolo jednoduchšie, viete si tú prednú kapotu dovybaviť plynovými sperami, ale na želanie nie je od výroby. Keď som spomínal tie ideálne proporcie auta, ako krásne široko stojí na ceste, s tým automaticky súvisí aj rozdelenie hmotnosti. Takmer ideálne, vpredu 55, vzadu 45%. Na výber bude len jeden druh podvozka, jeden druh odprúženia, vpredu klasika MacPherson, vzadu jednoduchá náprava s vlečenými ramenami.
Vybrať si budete môcť veľkosti kolies od 18 do 20 palcov. Na testoch s maskovanými prototypmi sme jazdili práve 18, tie sú úplne perfektné. Vrelo odporúčam. Už tie 18 dobre vyzerajú, sú to dostatočne veľké kolesá z boku pri pohľade na auto a hlavne s najväčším jazdným komfortom vďaka vysokej bočnici. Tu na tomto vystavenom aute máme obuté 20-ky, čiže najväčšiu možnosť s pneumatikami rozmeru 235/40 R20. Pozorné oko si určite všimlo na bokoch zadného nárazníka, alebo teda na lemoch zadných kolies zadnej časti tieto dva fúziky, tieto dve drážky. Ide opäť o aerodynamický prvok, ktorý upravuje prúdenie vzduchu okolo kolies zadnej časti. Poďme k technike. Na výber budeme mať 3 motorické verzie a 2 rôzne batérie rozdielnej kapacity. Batérie majú kapacitu buď 37 kWh alebo 52 kWh, tá menšia batéria je LFP-čková, väčšia NMC-čková. Pri tej LFP-čkovej batérii je výhoda, že LFP-čkové batérie môžete nabíjať do 100% a nechať aj cez noc stáť nabité na 100%. To nabíjanie do 100% im menej vadí ako NMC-čkovým batériám. Zároveň tieto batérie ale majú menšiu hustotu. Na druhej strane znesú väčší počet nabíjacích cyklov. Zatiaľ čo NMC-čková batéria obrazne znesie dajme tomu 1000 nabíjaní, LFP-čková batéria bez problémov 3000 nabíjaní, teda je stávaná na dlhšiu životnosť. NMC-čková batéria má zase výhodu v tom, že vo väčšom tele získate väčšiu kapacitu, viete uskladniť viac energie a viete túto batériu rýchlejšie nabíjať v prípade Škodovky, pretože u Číňanov je to všetko úplne inak. Číňania vedia aj LFP-čkové batérie nabíjať brutálnym výkonom. Hmotnosť oboch batérií, menšej a väčšej, by mala byť približne rovnaká, rozdiel je nejakých 6 kg, preto aj nastavenie podvozkov pre jednotlivé verzie by malo byť identické. S DCC tlmičmi sa pre Epic zatiaľ nepočíta, zatiaľ čo Volkswagen ID Cross dal vedieť, oznámil, že neskôr pre ID Cross uvažuje aj s DCC tlmičmi. Štandardná stavná palubná nabíjačka má výkon 11 kW pre AC-čkové nabíjanie. Výkony DC-čkového nabíjania sa odlišujú od výkonových verzií elektromotora. Základná 85 kW má DC-čkové nabíjanie jednosmerným prúdom 50 kW, stredná 99 kW sa vie nabíjať výkonom 90 kW a najvýkonnejšia 155 kW má maximálny nabíjací výkon 105 kW. Tam podobne ako u Volkswagenu a všetkých elektromobilov postavených na tejto platforme MEB+, prišlo k úprave toho maximálneho nabíjacieho výkonu v súvislosti s homologáciou. Najprv sa hovorilo o výkonu 125-130 kW, nakoniec to zjednotili na 105 kW, ale vraj s fantasticky plochou krívkou nabíjania, vďaka ktorej sa z 10 na 80%, v prípade väčšej 52 kWh batérie nabijete za 24 minút. Ja viem od technikov, že zvládli to aj za 23 minút, čiže to nabíjanie je naozaj rýchle, ale do homologácie oficiálnych údajov sa dáva o minútu dlhší čas. Menšia batéria sa pri 90 kW výkone nabíjania vie nabiť za 27 minút. Rovnaký čas inak výrobca udáva aj v prípade tých 50 kW, v prípade Epicu 27 minút. Uvidíme, kde bude nakoniec pravda. Pretože zatiaľ čo Volkswagen uvádza rovnaký výkon DC-čkového nabíjania 90 kW pre 85 aj 99 kW verziu elektromotora, Škoda to delí v závislosti od ceny a výkonovej verzie, teda stále ostáva pri tom, že najslabšia 50 kW a stredná 90 kW, ale to sa ešte môže zmeniť s uvedením auta na trh. Hoci ide o elektrickú predokolku, ako ukázali naše prvé jazdy, prvé jazdné skúsenosti, už tak s prenosom výkonu na cestu auto nemá problém. Aj vďaka tomu, že elektromotor je ukotvený v strede, teda má rovnako dlhé polosy na jednu aj druhú stranu, čím už hardwareovo eliminuje zaťahovanie za volant, ale ošetrené je to samozrejme aj elektronicky. Všetky nové koncernové auta postavené na platforme MEB Plus majú aj novú brzdovú sústavu s kotúčovými brzdami vzadu. Je to tzv. One-box systém, teda Epic je prvou Škodou s brzdami po kábli, teda bez mechanického prepojenia brzdového pedálu s hydraulickým okruhom. Vďaka tomuto dávkovanie brzdnej síly je v podstate príjemnejšie, lepšie ako v autách s platformou MEB.
Pri prvých jazdách s maskovanými prototypmi ostal zahalený rúškom tajomstva interiér, no a ten vám teraz vieme ukázať v plnej paráde. Začnem tým, že práve na interiéri cíti trošičku ten hierarchický rozdiel medzi Volkswagenom a Škodou, čo sa prejavilo na materiáloch. Hoci materiálovo nakoniec musím povedať, že Epic je na vyššej úrovni ako súčasná Fabia. Určite tie materiály sú hodnotnejšie, lepšie. Stále na niektorých častiach vyplňa dverí, hoci toto je jedna z vrcholných verzií. First Edition máme drsné plasty, ale aspoň v hornej časti mäkčená guma, mäkčený materiál. S čím mám ale problémy je tento materiál na palubnej doske a vyplňa dverí, ktorý mi bez preháňania trošička pripomína linoleum. Škoda, že tu nepoužili textíliu, verím, že niektoré výbavové verzie ponúknú aj textil alebo látku, pretože toto na mňa pôsobí vyslovene ako linoleum. Asi to je nejaký nový materiál, moderný, z recyklovaných vecí, ale nepôsobí to na mňa dvakrát príjemne. Rozdiel voči Volkswagenu je tiež v stredovej konzole. Vo vyšších výbavách Volkswagen má tieto kraje čalunené na mäkko látkou, aby ste si mäkko opierali nohu o stredovú konzolu, či už z vodičovej alebo spolujazdcovej strany. Jedine základné výbavy Volkswagenu ID Polo toto majú čalunené natvrdo. Tu je to aj v týchto vyšších výbavách. Ale sú to také detaily vyslovene materiálové. Pokiaľ to odzrkadlí cena, tak myslím si, že ľudia s tým nebudú mať problém. Rozdiel je tiež v prístrojovom paneli, teda displej. Tu máme ešte klasický malý displej ako v Elroku a v Enyaqu, zatiaľ čo Volkswagen ID Polo a ID Cross majú už klasický veľký plne farebný displej. To sú tie základné hierarchické rozdiely. Chválim však, že máme tu ešte stále klasické hardwareové tlačidlá na základné ovládanie, základný prístup k jednotlivým okruhom ovládania, ale napríklad maximálny ofúk čelného okna, vyhrievanie je tlačidlovo. Potom tu máte prístup k asistenčným systémom, jazdným módom a tiež skratku na prepojenie do klímy. Klímu si potom už do detailov nastavujete na displeji. Panel ovládania bočných okien na dverách má 4 tlačidlá, čo je super, nejako Volkswagen v minulosti 2 tlačidlá. Stredová konzola s bezdrôtovým dobíjaním mobilného telefónu s výkonom 25 W, to je super, veľa odkladacích priestorov. Aj pocitovo je tu veľa vzduchu, to auto je naozaj široké, vzdušné v prednej časti a výborne tvarované predné sedadlá. Tejto First Edition aj s výrazným bočným vedením, vyslovene športovo tvarované. To sú v podstate športovo tvarované sedačky, športové, super, výborné aj na dlhé trasy. Nastupovanie dozadu kvôli batérií v podlahe je trochu vyššie, musíte vyššie dvíhať nožičku, ale keď som hovoril o Epicu ako aj o jedinom aute v rodine, tak na toho predurčuje práve aj priestor pre zadných pasažierov. Pri mojej výške 1,70 m pozrite sa, koľko mám priestoru pred kolenami, vyslovene ako v kompaktnom aute. Čiže tie priestorové podmienky na zadných sedadlách sú veľmi príjemné, na dĺžku, na výšku, ale aj na šírku. Naozaj jedno z najväčších aut v segmente B. Aj chodidlá si mám kam upratať. Priestorové podmienky vzadu sú luxusné. S rovnou podlahou kvôli prechodu z jednej strany na druhú. Sedák, dobre vysoko, dobrý sklon, operadla, akože super. A veľmi sa mi páčia aj ozdobné oranžové prvky v interiéri súvisiace s výbavou First Edition. Oranžové bezpečnostné pásy, oranžové prešívanie po bokoch. Také detaily, ale navodia úplne inú atmosféru v interiéri. Svetová premiéra malého Epicu je teraz, ako sledujete video. Prvé jazdy by sme mali absolvovať začiatkom septembra a hneď následne na to by Epic mal doraziť aj na slovenský trh, teda v priebehu jesene. Nová Škoda Epic so základným elektromotorom výkonu 85 kW a batériou s kapacitou 37 kWh prichádza na slovenský trh s cenou už od 23 890 €. Vrátane bonusu 2300 € so sadou zimných kolies a servisným balíkom Basic na 5 rokov bez obmedzenia kilometrov zdarma. Prvých 300 zákazníkov spomedzi súkromných osôb zároveň obdrží v cene vozidla aj univerzálnu 11 kW nabíjačku. Stredná výkonová verzia 99 kW s rovnakou 37 kWh batériou
štartuje už od 26 190 eur a najvýkonnejšiu Škodu Epiq so 155 kW predným elektromotorom a väčšou 52 kWh batériou môžete mať už od 31 190 eur.